Vítajte. V dnešnom videu si povieme o dvoch hradoch, ktoré možno ukrývajú poklady. A prvým bude Vinianský hrad. Vinianský hrad je zrúcanina pôvodne gotického hradu z 13. storočia. Nachádza sa pri obci Vinné v okrese Michalovce. Hrad bol postavený na južných výbežkoch Vyhorľahských vrchov v nadmorskej výške 325 metrov nad morom. Spomína sa začiatkom 14. storočia a slúžil ako strážny hrad na obchodnej ceste do Poľska. Hrad musel už stáť pred rokom 1312, keď ho pri odboji proti kráľovi Karlovi Robertovi poškodili synovia Palatína Omodeja. Okolo roku 1330 začala prvá deľba Michalovských majetkov a v roku 1335 pri ďalšom delení si synovia Andreja a Jaka rozdelili západnú časť majetkov na dve polovice. Vtedy mal už hrad dve hranolové veže, palác, bránu i kaplnku. A v roku 1449 aj žalár a podpivničenú vežu vo výške 4 podlaží. Počas bojov uhorského kráľa Mateja a poľského panovníka Kazimíra IV. Z roku 1466 objekt ťažko poškodili. Začiatkom 16. storočia hrad opravili a opevnili. Ešte v tom istom storočí, v roku 1594, ho cisárske vojsko pri dobývaní opäť poškodilo. Hrad síce znova opravili, ale vojenský význam hradu začal upadať a život sa preniesol do okolitých sídiel a kaštieľov. Hrad si oproti väčšine ostatných hradov uchoval viac zo svojej stredovekej podoby, pretože napriek jeho relatívne dlhému využívaniu nedošlo k podstatnejšej modernizácii jeho opevnenia ani k väčšiemu rozšíreniu či úpravám budov. V objekte je aj dnes možné rozoznať nádvorie s hospodárskymi budovami, prístupné bránou a obohnané hradbami. Z vnútornej strany stojí pri hradbe palácový blok so schodiskovou vežou. Komplex stavieb sa miestami zachoval i s kvádrovaním nároží, okennými otvormi a zvyškami renesančných klenieb. Pri vykopávkach na hrade v súčasnosti odhalili, že hradní páni tam v 13. storočí vybudovali až dve vstupné brány. Pri malých hradoch ide o absolútny slovenský unikát. Posledný hradný pán Štefan si alchýmiou zadovážil obrovské poklady, ktoré pred zbúraním hradu obďaleč narýchlo zakopal. Potom však bez stopy zmizol. Poklady dodnes nikto nenašiel. Legendy hovoria o únikovej chodbe z hradu a o poklade schovanom v ruinách. Čo sa v skutočnosti na hrade skrýva, rozlúštia až archeológovia. Robotníkom, ktorí opravujú Vinianský hrad, sa pri robote podarilo v pivničných priestoroch odhaliť záhadný tunel. Legenda o tajnej únikovej chodbe hovorí, že hrad bol prepojený s kaštieľom vo Vinnom. Vinenia vravia, že keď ako deti chodili po poli, našli prelámanú zem. Nad vstupom do tunela či tajných priestorov odhalili v kameni vytesaný starý nápis so siluetou hradu. Chodbu zatiaľ prehlbovať nebudú, kopať a skúmať ju budú môcť až pod prísnym dohľadom archeológov. A ako druhý si dáme hrad Korlátka. Zrúcaniny hradu Korlátka sa nachádzajú nedaleko Ostrého kameňa v Malých Karpatoch. Vznikol pravdepodobne v polovici 13. storočia. Niektorí historici uvádzajú, že hrad mohol vzniknúť už okolo roku 1041. Ak by bola táto informácia pravdivá a doložená, patrilo by Korlátko k najstarším písomne doloženým hradom na Slovensku. Hrad prešiel v minulosti viacerými úpravami svojho názvu. Vždy sa však názov točil okolo základu Korlát. Najsprávnejší názov by mal byť podľa viacerých zdrojov Korlát, odvedený z maďarského Korlátko. Miestni obyvatelia ho často nazývajú aj Cerovský hrad. Dnes sú kedysi z kráľovského hradu v Malých Karpatoch už len ruiny, mal slúžiť ako ochrana západnej hranice uhorského štátu. Významnú úlohu tiež zohrával v bojoch Matúša Čaka s kráľom Robertom. Hrad neskôr dedili potomkovia rôznych zámožných rodín. Neskôr sa jeho majiteľom stal Matej Korvín. Ten ho v roku 1485 prepustil nemeckému rytierskému rádu za 6000 zlatých. Bol obývaný až do 18. storočia, kedy bol opustený z dôvodu presunu panstva do kaštieľa v Podhradí. Odvtedy chátral, dochoval sa len zvyšok veže, palác a časti hradieb. Skala, na ktorej je hrad postavený, sa v dávnych dobách nazývala taktiež Konrádov kameň. Podľa starej povesti je pod hradom Korlátko zakopaný vzácny poklad, presnejšie tony zlata, ktoré môžu hľadači nájsť len za určitých podmienok. Avšak má to háčik, poklad stráži čert. V jednej z jaskyniek na hrade sa istý čas dokonca nachádzala socha čerta, ktorá strážila vchod do nej.
aktuálne už na hrade nie je. Či ho niekto ukradol, alebo stráži poklad na inom hrade, necháme už na vašu fantáziu. A to by bolo všetko z dnešného videa. Ak sa vám video páčilo, budem rád za zdieľanie a môžete ma podporiť odberom môjho kanála.